Prešlo iba 72 rokov od ukončenia druhej svetovej vojny a už sa nie len vo svete, ale aj na Slovensku opäť objavujú pojmy súvisiace s extrémistickými režimami. Filozofická fakulta Univerzity Mateja Bela v Banskej Bystrici zorganizovala prednášku, ktorá sa tejto problematike venovala. Nacizmus a fašizmus sú v dnešnej spoločnosti často skloňované pojmy, no rozdiel medzi nimi vie len málo kto. Základný rozdiel medzi fašizmom a nacizmom je ten, že nacizmus je akási upgradeovaná verzia fašizmu. To znamená, je obohatená o tú rasovú nenávisť. A to už poznáme potom z nacistického Nemecka. Nenávisť voči Židom, nenávisť voči Rómom, voči nám Slovanom. Prednášky sa zúčastnili nielen študenti, ale aj verejnosť, ktorým táto téma nie je ľahostajná. Každý nech si vstúpi do svedomia, to znamená podľa najlepších svojich, ako toho zdravého, prirodzeného rozumu. Učiť deti, aby vedeli, ako to bolo, pretože teraz už je sloboda, pravda, teraz sa už to môže hovoriť a to by sa mali učiť deti. Treba nejaké tie lepšie zložky zabezpečiť, napríklad tie učebnice, potom nejaké exkurzie po tých pamiatkách, napríklad ako koncentračné tábory a tieto veci. V prvom rade by sa mali obmedziť korporácie a rôzne iné takéto zložky, ktoré sú nebezpečné pre politiku, by som povedal. Dejepis vyučovať viac. Aj prednášky nejaké viacej robiť. Aby sa extrémizmus v spoločnosti dostal do úzadia, je veľmi dôležité, aby ľudia pred touto témou nezatvárali oči a aby o nej diskutovali. Ľuďom treba vysvetľovať, treba organizovať takéto besedy, ale neobviňoval by som ľudí z toho. Naopak, zodpovední sú politici a politické špičky.